Na letecké show Den ve vzduchu v Plasích mohli návštěvníci nejen obdivovat letadla, ale partneři akce tu také upozorňovali na různá nebezpečí, mluvili o prevenci a zabezpečení toho, co je pro nás důležité. Tohle je atrakce jednoho z našich partnerů, který jsem přivezl na ukázku Dvoje dveře, kdy si do nich můžete kopnout nebo bušit do nich třeba kladivem a zkusit, které jdou a které nejdou rozbít. Vtedy začnú vlastne rozmýšľať, zamkli sme, nezamkli tie naše dvere, dobre, zamkli a sú zdanlivo spokojní, ale začnú rozmýšľať, že aké dvere sme zamkli. A vlastne my tu robíme takú osvetu, aby si ľudia uvedomili, že záleží na tom, aké dvere doma zamykám. Pretože každý z týchto návštevníkov, keď sa vráti večer domov, chce nájsť ten svoj byt a rodinný dom v takom stave, v akom ho opustil, aby náhodou nedošlo k vykradnutiu. Podle policejních statistik je nejvíc domů a bytů vykradených právě skrz násilné vniknutí do dveří. A taky velmi důležité, z čeho jsou vyrobené, protože i sebelepší zámek zasazený do obyčejných dveří zloděje nezastaví. Momentálne máme za sebou len niekoľko hodín, kedy sa otvorili brány a musím povedať, že tie bežné, obyčajné dvere už sú tu 5. pretože boli úplne nadrť rozmlácené, rozbité. Bezpečnostné dvere zatiaľ držia. Vidíme tam síce nejaké estetické poškodenia na tej povrchovej úprave, ale zatiaľ sa cez ne nikto nedostal. Sú plne funkčné, dajú sa odomykať, zamykať. Tu vlastne vidíme zmysel, funkciu tých bezpečnostných dverí. Áno, pokiaľ zlodej sa mi do nich pustí, môže dôjsť k poškodeniu tej povrchovej úpravy, čo sa dá veľmi jednoducho vymeniť, tá povrchová úprava, ale zostávajú funkčné, ochránili nám byt, viem ich používať. Obyčejné dveře mnoho lidí překvapily, protože s běžným kladivem je dokáže rozbít i malé dítě. Do těch dřevěných to šlo líp, protože jsou to jako klasické dveře, že jdou rozbít rychlejš a když dáš do ní takovou sílu, tak to jde právě líp. Překvapilo mě to hodně. Čekám, že to bude silnější, ale tak jako prostě není. Já jsem zvyklý, že jsou jako silný, ale když se to takhle koukám, tak jako nejsou. Zkusit si rozbít dveře kladivem bylo pro návštěvníky velmi lákavým a zajímavým zážitkem. Určitě jim ale zároveň otevřel oči, protože zjistili, že obyčejné dveře skutečně moc nevydrží a jsou vyplněné jenom papírem a vzduchem. Prežívajú taký vnútorný zlom, po malom buchnutí postupne sa rozbiehajú a začínajú do toho udierať a dokážu si predstaviť, že čo ten zlodej robí, pretože ten zlodej tie zábrany nemá. On do toho buchne a on vie, ako buchnúť, čiže začíname rozmýšľať nad zmyslom vlastne týchto dverí, lebo to nie je len ochrániť si svoj majetok, to je ochrániť si svoju rodinu, získať takú istotu a kľud, keď odídem z domu, tak ako dnes. Dveře, které mohli lidé na letiště ničit, jsou stejné, jako mají mnozí z nás doma. Nebo byly speciálně vyrobené pro tuto ukázku? Nie, to sú dvere tých ľudí, ktorí sa rozhodli vymeniť si svoje vstupné dvere do bytu, čiže reálne tu dvere, ktorí Plzeňáci mali tu namontované ako vstupné dvere do svojho bytu a rozhodli sa ich vymeniť za bezpečnostné, no tak tie staré nám venovali, čiže sú to reálne dvere, ktorými tu v Plzni, ktoré ľudia uzamykajú. Jaká je tedy rada na závěr? Jak poznám, že mé dveře nejsou bezpečné a kde vybrat lepší? Keď už sa rozhodneme si zadovážiť, zakúpiť bezpečnostné dvere, prvé, čo by som sa obrátil na profesionálnu firmu, ktorá robí len bezpečnostné dvere. Najlepšie je priamo výrobca. Doporučil by som navštíviť pevnú kamennú predajňu, nekupovať cez e-shopy, nekupovať cez letáčiky, vždy si prísť pozrieť ten výrobok.